Žiaľ, po včerajšku má futbal vo svojej čiernej kronike zapísanú ďalšiu tragédiu. V Choržuve sa očakával zaujímavý futbalový súboj medzi Poliakmi a Angličanmi v druhej kvalifikačnej skupine o postup na záverečný turnaj na majstrovstva sveta 94. Došlo však k násilnostiam pred, počas i po tomto stretnutí. Poľského fanúšika Pavla Baciu prebodli v električke cestou na štadión. Poliaci sa nebili len s anglickými rowdies, ale i sami medzi sebou. A čo sa dialo na ihrisku? Angličania nesmeli prehrať a všetko podriadili taktike, bezpečnosť predovšetkým. Lenže ich obrana bola až príliš citlivá na rýchlosť domácich a len šťastie, ako v tomto prípade po Lešniakovom prieniku, im umožnilo držať čisté konto. Angličania robili množstvo chýb, predovšetkým v rozohrávke a po jednej z takýchto situácií v strede pola sa predral do 16 hostí Adamčuk a hoci tiesnený technickou strelou preloboval Siemena v bránke hostí. Poliaci boli v týchto chvíľach opäť o kus bližšie k americkým brehom. V druhom polčase sa obraz hry veľmi nezmenil a po ďalšej obrovskej chybe brankára Siemena, ktorý zle odkopol malú domov, mohol definitívne rozhodnúť Lešnia. Trafil však len koleno anglického brankára a urazil šťastie. Netrvalo dlho a prišiel trest. Angličania, ktorí už v kvalifikácii stratili dosť bodov, predsa len postupne zvyšovali aktivitu a po jednom z centrov zľava striedajúci Wright využil chybu poľských stoperov a vyrovnal na 1-1. Angličania uhrali dôležitú remízu a poriadne zamotali už aj tak zložitú situáciu v druhej kvalifikačnej skupine. V dôležitom zápase v skupine o titul hostil na Hanapi štadióne vo Viedni aférami sužovaný Rapid v zelenom lídra ligy zo Salzburgu a bol to predovšetkým taktický futbal s minimum šancí. Hostia boli futbalovejší, no všetko ich umenie končilo na pozornej obrane domácich a čo prešlo, zlikvidoval spoľahlivý koncel. Otto Barič na lavičke Salzburgu nebol veru spokojný a ako má vo zvyku, vehementne dirigoval svojich. Keď sa už zdalo, že hostia vydolujú cenný bod, blízenec vypichol jednému z obrancov hostí loptu a z jeho prihrávky Kubaver v 88. minúte strelil jediný gól zápasu. Po víťazstve Austrie Viedeň v Innsbrucku to znamená, že kasino Salzburg opúšťa prvú priečku. V nemeckej lige skvele finišuje Werder Bremen v bielo-zelenom a odniesol si to Hamburger SV, klub veľkej tradície, no bez krvnej súčasnosti. Spielmacher domácich Herzog už v 31. minúte s prispením brankára hostí otvoril skóre a bol to signál k frontálnemu útoku domácich. Obrana Hamburgu bola v jednom ohni a často si pomáhala len faulami. Po jednom z nich v 36. minúte bola jedenástka a Rufer bezpečne zvýšil na 2-0. Domáci išlo v tomto zápase nielen o body, ale i o skóre, ktoré mali len o 2 góly horšie ako vedúci Bayern Mníchov. V druhom polčase sa hralo prakticky na jednu bránku a po jednom z postupných útokov v 70. minúte Kohn technickou strelou k ľavej žrdi strelil tretí gól domáci. Nebola to nechytateľná bomba, no brankár hostí reagoval ako niekoľkokrát v tomto zápase neskoro. Potom Rufer zľava prenikol k 16. hostí a po narážačke jemnou technickou strelou k vzdialenejšej žrdi zvýšil na 4-0. 41 tisíc divákov malo potom ešte raz v poslednej minúte možnosť jasať. Andy Herzog, Rakúšan vo farbách Brém, oslávil svoj vynikajúci výkon druhým gólom, ktorý zároveň znamenal, že Brémy sa po víťazstve 5-0 nad Hamburgom dostali o skóre do čela ligovej tabulky. V európskych ligách pribudli ďalší majstri. V Portugalsku FC Porto obhájil svoje prvenstvo víťazstvom v Beira-Mar Aveiro 1-0. V Taliansku obhájil titul AC Milan, hoci iba remizoval v zápase s Brešou 1-1 a vo francúzsku Olympique Marseille, keď zdolal na svojom stád velodrom svojho prenasledovateľa Paris Saint-Germain
3-1. Kvôli výtržnostiam fanúšikov hostí a potom i oslavám domácich titulu zaznamenali 10 zranených policajtov a 4 divákov. Dúfajme, že sa nič podobné neudeje v stredu v Košiciach v kvalifikačnom stretnutí spoločnej ešte reprezentácie Českej republiky a Slovenskej republiky proti Rumunom. Priamy prenos vysielame z tohto stretnutia. Začíname o 16. hodine 50. minúte. Pozývame vás k televíznym obrazovkám. Takže tento raz dovidenia s futbalom už v stredu. Francúzsky jazzový klavirista Michel Petrucciani je malý vzrastom, ale veľký svojou tvorbou. Vlani vystúpil na bratislavských jazzových dňoch a v týchto chvíľach vystúpi v programe STV1.